Veľmi pekne ešte raz gratulujem a dávam slovo Mišovi. Tak a my sa vraciame späť už zase aj s Tomášom. Ďakujem ešte raz Mišovi Vilímovi, že nás poctil svojou návštevou. A keď už teda nemohol predviesť svoje jazdecké umenie, tak priniesol aspoň tie dôležité insighty priamo spod príľby, za čo som mu veľmi vďačný. No a my teraz pokračujeme na kategóriu Rotax Minimax, kde to bude jednoznačne napínavé. A ja len tak symbolicky pozerám, že my sme úplne v čase. Áno, je to možné a rovnako tak sme aj úplne na štarte, kde Dávid Gašpar opäť stráca to prvé miesto, tak neuveriteľné a Eliáš Zajíc tam dostal. Znova raz. Takže... A dokonca Nikolás Zelenský sa ujal druhého miesta a Dávid sa prepel, mám pocit, že až na štvrté. Áno, je to dosť možné, už druhýkrát mu dneska úplne nevyšiel ten štart. Bolo tam aj niekoľko menších kontaktov. Ano, David Gašpar má takú veľmi ľahko rozoznateľnú oranžovú prilbu. A vidíme ho tam na tom 4. mieste. Tretí je tam, by mal byť Noel Kečkeš. Takže dosť výrazne premiešaný štart. Ale teda Eliáš Zajíc, ten ide nekompromisne za dnešným víťazstvom. Po tej vyhranej prvej jazde sú všetky karty naklonené na jeho stranu. Takže poviem tak, zo 129 jazdací Nikolás Zelenský. Som ho videl včera, že dokonca ani netrénoval. Čiže on išiel tu na ako relatívne na istotu a vidím, že sa drží v čele. Je aktérom výmeny, kde zabojoval s jazdcom, ktorý bol najprv za ním. Čiže sa ocitol na tretej priečke a za ním už je pravdepodobne jeden z Gašparovcov. Áno, áno, ja sa ospravedlňujem, ja aktuálne pozerám na to počasie, že čo nás čaká a dovolím si povedať, že tak do pol hodinky, do 40 minút sa sem valí, že veľká búrka. Takže uvidíme, že koľko toho stihneme odjazdiť a v akom momente hlavne príde nejaké uradovanie vrtochov počasia, tak zatiaľ si užívajme akciu na trati, kde teda Eliáš Zajíc na prvom mieste, za ním Adam Valach. Adrien Vlach, pardon. No a David Gašpar až na 4. mieste, mu dneska tie štarty absolútne nevychádzajú, ako keby, že v tej mokrej kvalifikácii ukázal rýchlosť, ktorú už ale na suchu nedokáže replikovať. On by sa možno teraz potešil tomu, keby zaprší. Áno, David Gašpar s Noelom Kečkešom sú tiež v závese za Nikolásom Zelenským. A tam bol pekný súboj, toto si myslím, že bolo na nejakom 5. mieste, 6. Christopher Koc, ktorý tam predviedol pekný manéver. A máme tam aj Ivana Jancieviča, pravdepodobne našeho chorvátskeho pretekára z víťaza uplynulých pretekov. Ktorý predvádzal krásne súboje. Dneska, ako sa tak s nadsázkou povie, už taký frajer nie je, ale teda myslím to samozrejme v dobrom. Ivan tam predvádzal fantastické súboje a predviedol perfektný racecraft. V jeho podaní a teraz pozor, David Gašpar vo veľkých problémoch. To tam vôbec nedobrzdil a David sa prepadáva už na 5. miesto za Noela Kečkeša. Tak pre Davida Gašpara po štarte z pole position doslova katastrofa. Adrien Vlach sťahuje, akože pri časovo je o niečo rýchlejší ako pred ním jazdací Eliáš Zajíc. Tak uvidíme, akým spôsobom sa mu podarí, a či sa mu vôbec podarí priblížiť. V strede pola tiež prebieha nejaká akcia. Áno, kategória Rotax Minimax je celkom, už začína byť známa tým, že tu sa v podstate v každej zákrute niečo deje, niečo melie. Jedná sa tu už o pomerne skúsených pretekárov, napriek ich pomerne nízkemu veku, ktorý je hornou hranicou ohraničený 13 rokmi, ale napriek tomu dokážu títo chalani
tomto prípade, lebo mám pocit, že nemám žiadnu dámu na štartovom rošte, dokážu vykúziť pomerne pekné preteky a hromadu akcie. Ja sledujem práve tú druhú časť štartového pola, začínajúci miestom 6 a tú skupinku teraz vedie práve Ivan Jancievič, chorvátsky pretekár, ktorého sme mali plné mikrofóny práve na pretekoch na Slovakia Ringu. Ja by som napríklad uvítal, keby dokážeme získať výslovnosť jeho mena, pretože ja som naozaj strávil intenzívne poobede s umelou inteligenciou, keď som pripravoval magazín a dostal som sa ku Jantievič a naozaj neviem, že čo je správne, takže sa radšej venujme tej akcii na trati, kde teda, tu sa nám bije, mal byť Noel Kečkeš. A Nikola Zelenský, ktorý musel veľmi defendovať zákrutu číslo 4, a mám pocit, že v zákrute číslo 8 bude mať plné zrkadlá svojich superov. Tuto Dávid Gašpar má veľmi dobrú rýchlosť, tam sme trošku odpočili z toho. Výborný manéver. Z toho súboja, dámy a páni, a môžete veľmi ľutovať, pretože Dávid Gašpar sa dostal pred dvoch pretekárov v jednej zákrute, tak to bola nádhera. Verím, že nám režia ponúkne aspoň opakovačku, tu sa Zelenský zase dostáva pod Gašpara, ktorý tam vyliezol na svojho súpera, doslova ho mal na pleciach. Tak Dávid Gašpar v priebehu niekoľkých zákrut z hrdinu na antagonistu. Noel Kečkeš dokázal využiť túto drobnú dvojčlennú skrumáž, aby sa posunul práve na pravdepodobne 3. miesto. Fakt môžem povedať, že o akciu máme postarané. Jednoznačne, ako sa hovorí, absolútne kino, ale teda Dávid Gašpar potom, ako predviedol možno aj manéver dňa, tuto máme ešte nejaký pekný súboj v strede pola, ale Dávid Gašpar potom, ako predviedol takmer manéver dňa, tak o niekoľko zákrut neskôr už visel na ramene Zelenského, takže doslova život sa vie zmeniť v priebehu niekoľkých zákrut, ako platí. No a tu sa pozeráme na Eliáša Zajíca a taktiež Adriana Vlacha. Tam sa ten rozostup postupne znižuje. Pozerám, že posledné kolo mali, ale v podstate až na pár stotín úplne vyrovnané, čiže nič, čo by malo Zajíca nejakým spôsobom rozhodiť. Na rozdiel od Zelenského, ktorý teda tam ten adrenalín samozrejme pracuje, ale nie je to nikdy príjemné, keď vám skončí niekoľkokilová motokára aj s vašim súperom na ramene, aspoň na malý moment, tak je to jednoducho niečo, čo postupne sa tak začne prejavovať a možno aj nejaká bolesť nejakých drobných zranení. Toto je jednoducho niečo, čo k tomu kartingu patrí, že ako som to spomínal, ako je úžasné vidieť tú gestikuláciu a prácu jazdcov, keďže ich nechráni žiadna karoséria ani nič, tak zároveň treba počítať s tým, že následne sú aj jednoducho exponovaní voči takýmto kontaktom. Tak a my máme 2 kola do konca a Eliáš Zajíc začína byť veľmi blízko tomu, aby získal svoj triumf, ale postupne sa desatinku po desatinke približuje aj jeho súper Adrian Vlach, tak toto ešte môže byť dráma. A dráma rovnako môže byť medzi Noelom Kečkešom a Davidom Gašparom, ktorí sú pomerne tesne na sebe. Už na 5. mieste jazdec Nikolás Zelenský má mierny odstup a pravdepodobne možno aj ľutuje, že sa pokúsil predbehnúť práve v tobogáne, kde to nie je úplne ideálne. Je to sekcia trate, kde si treba veľmi dobre zvážiť predbiehací manéver, ktorý sa jednoducho nemusí podariť. Áno, my sme teraz sledovali aj ten súboj medzi Christopherom Kocom a Adamom Gašparom, ale tu sa pozeráme na brata Adama Gašpara, Davida Gašpara, ktorý je už nalepený práve na Noelovi Kečkešovi. Budeme teda veľmi zvedaví, že či Dávid Gašpar sa pustí do útoku, pustí sa do neho a aj do úspešného. Čistý, pekný manéver. Treba pochváliť aj Noela Kečkeša, že nechal tam svojmu súperovi miesto. Teraz Dávid Gašpar je tam, ale ešte bok po boku v smere do tobogánu a Noel Kečkeš sa tam veľmi pekne vracia.
Áno, toto je predbiehací manéver, ktorý môže výjsť, ale veľakrát sa stáva. A my už sme aj v poslednom kole, dámy a páni, a Eliáš Zajíc to dokázal a rovnako tak sa raduje aj Adrien Vlach. Takže výborná práca oboch českých pretekárov, ktorí obhajili domácu hrdosť. No a nakoniec teda to aj Noel Kečkeš zvládol a uhájil to 3. miesto, na čo môže byť veľmi pyšný. No a David Gašpar, tak ten si dnešný pretekársky deň určite nezaklincuje ako svoj obľúbený, pretože po štarte z pole position mám pocit, že on ani raz nedojazdil. Tak dojazdil na pódiu, ale ani jedno víťazstvo z toho nakoniec nebude. Ja uzavriem myšlienku práve, ktorú som chcel povedať v kombinácii zákrut 8 a 9, kde v podstate bol predbiehací manéver Davida Gašpara. Ten sa môže podariť, ale tak, ako sme videli v jeho prípade, stopa, ktorú navolil, alebo do ktorej bol nútený, ho priviedla k tomu, že mu motor neodišiel dostatočne rýchlo z tej zákruty a tým pádom získal výhodu Noel Kečkeš. Ale každopádne veľmi pekné divadlo. Áno, tu môžeme vidieť aj tie kontakty. No a dámy a páni, aby som vás trošku navnadil, že ak sa vám toto páčilo, tak jednak si určite dajte aj odber na náš YouTubeový kanál, aby vám neušla žiadna pretekárska akcia zo slovenského kartingového pohára, tak zároveň už v ďalších pretekoch